Bol poslušným dieťaťom so samými jednotkami. Dnes hrá väčšinou grázlov a divných týpkov. Kamil Mikulčík žije zvláštne aj v seriáli Bola raz jedna škola. Som Bruno, vlasy Fiaduno. To je nenormálny. Rozumieš, že môže byť, ne? Kamil Mikulčík si v seriáli Bola raz jedna škola strihol úlohu otecka. Ale veď napokon, počúvajte sami. My sme tu v takom zvláštnom štvoroholníku. Začína to dobre však. Dobre. My hráme, ja hrám síce otecka, ale hráme to naozaj v takom štvoroholníku, že sme dvaja rodičia, teda štyria rodičia na jedno dieťa. Že dva páry, ktoré sa vymenili a vlastne ja síce mám svoju dceru, ale nežijem so svojou manželkou, ale žijem s manželkou môjho kamaráta, ktorý zase žije s mojou manželkou. No pekne si nás domotal, Kamil. V každom prípade to znie fajn. V seriáli sa jeho dcera volá Dorotka. Ja som však bola zvedavá, akým dieťaťom bol samotný Kamil. Je také tiché dieťa, dobré. Nikto na mňa nemal žiadne krivé slovo. A si sa dobre učil, alebo? Áno, dobre som sa učil. Nejak sme to mali v rodine, že sa musíme dobre učiť. A keď sme prišli s dvojkou, tak už to už bol taký prúser. Kamil si dokonca s radosťou spomenie aj na svoj najobľúbenejší predmet. Výtvarná výchova, to som mal rád. Ja som aj chodil do ľudovej školy umenia na výtvarnú, ale neviem nič nakresliť, iba nejaké zátišia. Hoci doteraz má celkom slušnú traumu práve z tohto obdobia. Dali nám taký papier, ktorý mal rozmery 20 cm krát 1,5 a že máme niečo nakresliť. A ja som nakreslil takého malého slona, a tuto všetko, okolo toho bol taký dlhý chobot. Dali mi za to trojku. To som bol fakt nešťastný, som prišiel domov s plačom, že teda akože nepochopili môj ako závažný výtvarný počin. A tam niekde cítim aj koniec mojej výtvarnej kariéry. Prečo si dal slonovi taký dlhý chobot? A prečo sa pýtaš, akože, čo som cítil, keď som mal 8, alebo 9, alebo 10 rokov? Jednoducho, tak som to cítil. Erika Barkolová, televízia, joj.